kedy použiješ can a kedy able to. Oboma slovesami vyjadrujeme schopnosť niečo urobiť, ale nájdeme medzi nimi určité rozdiely. Can sa používa na vyjadrenie všeobecnej schopnosti. I can swim, I can play the piano. Be able to sa používa, keď hovoríme o schopnosti v konkrétnej situácii. I was able to swim across the river. I was finally able to fix my car. Keďže can je modálne sloveso, nemá všetky gramatické tvary, ktoré by sme mohli potrebovať. Nemá perfektný čas a nemá ani infinitív. To can neexistuje. Naopak, be able to je fráza, ktorá používa sloveso to be. To znamená, že ju vieme časovať a ohýbať vo všetkých gramatických formách. She was able, they have been able, I will be able. Sloveso can má aj ďalšie významy, ktoré be able to nemá. Vyjadrujeme ním povolenie, you can leave early today, alebo ním tiež vyjadrujeme možnosť. It can get cold in winter. Krátke zhrnutie na záver. Can použijeme, keď hovoríme o schopnosti v prítomnosti alebo vo všeobecnosti. Be able to, keď potrebujeme použiť iný gramatický tvar alebo keď hovoríme o konkrétnom úspechu.